Takže ja vás vítam u ďalšieho partu, u ďalšej časti vlastne z našej série Pomáhame Let's Playerom. Už velice dávno bola posledná časť, ešte v júni naposledy. A dnes sa mi zahlásil jeden taký Let's Player, že by chcel akože, aby som ho zviditeľnil, aby som mu spravil takú malú reklámku. Tak som mu povedal, že mu ju spravím, no tak to by som nebol ja, kebyže ju nespravím. Takže, ten Let's Player sa volá Rokuby Noraju, teda no aspoň tak sa volá jeho channel, neviem akú má prezývku na YouTube. No a má tu proste nejaké videjka, tuto sa pozrieme. Má 15 odberov, čo je celkom veľa. Takže tu má Skyblock Minecraft Part 1. A potom tu má Minecraft normálny Let's Play, tu má to. Tu má ukázal taký bug autový vo Far Cry 3, to je nejaký War Thunder, to aj nepoznám. A World of Tanks, takže tu má 1, 2, 3, 4, 5, nechám prečo to rátam, ako keby som to nevedel rátať, ale má tu 5 videí. Takže určite nezabudnite čeknúť jeho channel, bude v popise videa a určite mu dajte odber. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám tento channel zapáčil a že sa vám toto video zapáčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, alebo dajte odber tomuto Let's Playerovi a zatiaľ čus, Langust!